Vítame vás v našej show, ktorá sa volá Megusta. A hlavná uputavka na túto reláciu za 5 minút 12 je Megusta, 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 Megusta. Počkaj. A koľko stála? Počúvaj, takže ako sa máte? Je to veľmi máte vlastný mikrofón, tak hovorte. Je to veľmi špecifická otázka, pretože pociťujem momentálne pocity dezilúzie a skepsy. Občas využívam vo svojom živote isté pleonázmy a epizeuxy. Môžem sa spýtať, či žijete hedonistický život? Áno, žijem hedonistickým životom, ale môj život začína naberať mravné nejaké tie vplyvy. To znamená, že idete tou estetickou či etickou cestou? Estetickej do etickej, samozrejme. A kedy bude tá náboženská, slečna? Náboženská neviem, pretože viera začína vtedy, keď... Keď končí myslenie, myslíte? Viera začína vtedy, keď už končí myslenie, tam, kde končí myslenie, pretože viera nemá mať opodstatnenie a hlavne žijeme s... A hlavne žijeme s rozumom. A s Bohom. Megusta, Megusta, Esio, mano, nada, Megusta, Megusta. No, dobrý deň pani Terke Pretupová. Hlavná nahrávačka volejbalu 112 tým Megusta, samozrejme. Povedzte mi, aké najlepšie úspechy ste za svoj celý život a celú svoju kariéru ako takú dosiahli? Za veškerú kariéru. Viete, sú veci a sú veci. Počkaj, s tú nohu. Toto malo efekt ako keď hrak o cenu hádeš. Takže nehovorme tu nejakými podradnými frazeologizmy. Počkejte, slečná. Hey now! Tak posielame tejto pesničke. Môžeš si do toho odpúť, ja som vypila šampón. Prepáčte, ale... Slečna Hrousová si nechťac odpila zo šampónu. Slečna Hrousová? Áno. Čo sa stalo? Takže pri mojom pokuse ochutnať tento šampón som ho aj vypila. Ale vďaka vašej modrej úžasnej kefke som prišla o chuť tohto šampónu. Takže pokračujeme v našom rozhovore. Vy a vaša kariéra volejbalistka 116 tým Megusta. Môžete pokračovať. No a poprosím vypnúť svoje mobilné telefóny, pretože nie je absolútne, ale absolútne distingvované a decentné, aby ste tu mobilné telefóny. Takže, no, tak, ako som už povedala, sú veci a sú veci. Áno, chápeme, no. A... Počkajte, z režie. No, o 5 minút musíme končiť tak rýchlo, no. Ale o 5 minút 12 je relácia, ktorá začína o 5 minút 12. Tak no, ale aj o 5 minút končí. Prečo sa mi smejete? Rovno do oču. No, rozprávajte, mňa to veľmi zaujíma a určite aj našich divákov. Vidíte, už sa rozprávajú, dve dokonca pijú víno, henten žere nejaké kúre na papšice. Tak rozprávajte, hej? No. Ja nebudem rozprávať, keď diváci oproti mňa akože jedia. Poprosím vás, pane a dámy, aby ste odložili svoje gastronomické prípravky a počúvali túto damu v blond vlasoch, hej? No, rozprávajte ďalej.
A vy sa už nechechúňajte. Už nevyzerám ako Ja sa cítim teraz byť ako šikanovaná, lebo sa mi vysmievač. Oným Šuflovi, Bačovi, Mekčovi a Svrčovi nahráte album. Takže, milý Mekčo. Milá Bača a milá Šuša. A milá Svrčo. Takto chceme, aby ste vedeli, čo robíme, keď s vami nie sme a sa učíme. Presne tak. A aby sme vám to vynahradili, tak tu trapošíme krásne. To nie je trapošenie, proste takto sa učíme. A s týmito vecami. Ale toto nie je uhorka, toto je cuketa. No, Tejka zmenila značku, samozrejme, už sa jej zunovala uhorka. A tak, a dúfam, že sa natáčame, lebo by ma to nastralo, nie? No. Takže... Tak ideme, Megusta. Megusta. Šušu, to je... Šuchor. A Bača, to je ešte väčší. Väčší. A Mekčo. Ty vieš, Bača. A Mekčo, to je... Svrčo. A Svrčo, to je Mekčo. Hey now! I'm just worried about it. Can't stop thinking about it. Here we are. We came here to talk about it. Hey now! Hey, never gonna stop the party. Hey now! Dobre, už... Takže ďakujeme za pozornosť. Milí poslucháči, ty tam stále